Naša škola sa prihlásila do súťaže, pretože sme chceli vzbudiť povedomie u žiakov o ekológii, o životnom prostredí, ako ho chrániť, ako triediť odpad a ako vlastne by mohli tí žiaci prispieť celkovo k tomu životnému prostrediu. Na našej škole sme sa rozhodli zorganizovať týždeň životného prostredia na Lacaku. To znamená, že celý týždeň sa viedol v znamení ekológie, životného prostredia, kde žiaci mali rôzne workshopy, ako napríklad si vyrábali včeloobaly, alebo vytvárali hmyzie domčeky, ktoré môžete vidieť za mnou. Ďalšou aktivitou boli prednášky s rôznymi organizáciami, ktoré vysvetľovali deťom, ako separovať odpad alebo ako chrániť našu planetu. Niektorých žiakov tieto aktivity zaujali natoľko, že si tie veci začali sami vyrábať doma a ukázali ich svojim rodičom, kamarátom a blízkym.